Ahojte, zdravím vás, vítam vás na dnešnom útorkovom živom vysielaní. Som Petra Šrem, transformačná koučka a mentorka. Som expertka na odstránenie vnútorných blokov v oblasti sebadôvery, životného zámeru a prosperity. Témou dnešného živého vysielania bude prečo nevidíme svoje poslanie. Veľa z vás mi píše, aj pri vstupe do skupiny sa to ukázalo na tých otázkach, že nie ste veľmi isté si, čo je vašim poslaním, mnohí z vás to nevedia identifikovať, hľadajú to, nevedia to nájsť a už vyskúšali všetko možné, dookola hľadajú a nie to nájsť. Bol to taký aj klasický môj príbeh, aj keď je pravda, že ja som to moje poslanie vždycky vedela cítiť, som ho cítila, avšak kvôli tomu, že som si myslela, že nemám tú správnu povahu a som bola úplne zablokovaná, tak som ho hľadala ďalej, pretože som si myslela, že ono to asi nie je to, keďže som to nedokázala vlastne robiť. Takže viem, o čom to je táto cesta hľadania a aké je to ťažké niekedy nájsť. Lepšie sa hľadá, respektíve oveľa ľahšie sa hľadá životné poslanie, keď vieme, že vlastne prečo nevidíme a začneme pracovať na tých dôvodoch, prečo to naše poslanie nie sme schopné vidieť. A potom sa nám začínajú otvárať tie dvere a tak to vlastne bolo aj v mojom prípade. Takže verím, že vás táto dnešná téma zaujala a kľudne mi napíšte komentár pod video, či ma je počuť, doskoro sa pýtam, či ma je počuť a vidieť, či všetko je v poriadku, či mám to dobre pozapínané a teda pustíme sa do toho, kľudne môžete aj napísať, či pozeráte naživo, alebo ste si to pozreli zo záznamu, alebo odkiaľ vlastne pozeráte, keďže sme tu celkom pekná skupinka z celého Slovenska, tak ma to zaujíma, že odkiaľ ste a odkiaľ pozeráte. A tak teda poďme sa do toho pustiť. Nikto nepíše, že ma počuje, tak asi by ste nepozerali. Keby ste ma nepočuli, tak verím, že všetko je. Áno, ďakujem. Ahoj Petra, áno, je vidieť, počuť, super, ďakujem. Takže prečo nevidíme vlastne svoje poslanie? Ďakujem. Facebook user pozerá z Nitry, nevidím dámy vaše mená, ale ďakujem za vaše komentáre, pretože idem cez StreamYard a keď StreamYardu nedáte povolenie, aby čítal vaše meno, tak ja momentálne nevidím komentáre, ale ďakujem za to, že ste mi napísali, že ma je vidieť a počuť. Teda poďme na to sa pozrieť, prečo nevidíme naše poslanie. Si vlastne to zámer, ako sa to pekne prepája. A tak teda identifikovala som také 3 najčastejšie dôvody, ale dneska vám poviem o jednom a tak postupne si to vlastne rozoberieme, aby to naraz nebolo veľa. Existuje taká jedna reakcia, ktorú ako deti adoptujeme, ako vyrastáme, keď tak trochu povyrastieme, máme 3, 4, 5, 6, 7 rokov a začneme si uvedomovať, že v našich rodinách, tam vlastne, kde žijeme, že existujú určité pravidlá, alebo existuje tam určitá hierarchia a existujú určité následky, keď porušíme pravidlá. A naša prirodzená reakcia ako deti je tým dospelákom, ľuďom okolo nás vyhovieť a poslúchať. To je tá klasická obrana, do ktorej ideme, byť dobrým dievčaťom alebo byť dobrým chlapcom a nielen, že byť dobrým chlapcom a byť dobrým dievčaťom, lebo poslúchať je jedna vec, ale vyhovieť v tom zmysle je druhá, keď sa taktiež snažíme druhých naokolo robiť šťastnými tých rodičov, súrodencov, učiteľov a tak ďalej. Čo nám nejde len o to, aby sme sa vyhli trestu za porušenie tých pravidiel, ale chceme ešte aj pochvalu, potrebujeme ako deti, samozrejme, sme ľudské bytosti a každá ľudská bytosť má tieto potreby. Byť cenený, byť pochválený, byť uznaný. Sú to prirodzené ľudské potreby, ktorých sa nevieme vzdať v žiadnom prípade, aj keby sme neviem ako chceli, takže my ich prirodzene ako deti máme. A potrebujeme tú pochvalu, to pohľadenie, ten súhlas, to odobrenie a tak ďalej. A teda sa snažíme tých dospelákov naokolo urobiť šťastnými a je to teda taký ten určitý naučný spôsob, ako konať, jednak aby sme ostali v bezpečí, tým, že budeme očakávať tým, že budeme naplňať tie očakávania ľudí okolo nás a takisto potreby druhých, aby sme potom dostali tú pozitívnu spätnú väzbu. A je to vlastne z našej strany také adaptačné chovanie, čiže to nie je to, ako by sme sa prirodzene chovali, ale
adaptujeme si to chovanie na základe toho, čo odpozorúvame z rodiny. Čiže je to taký druh reakcie, že neubližuj mi, a preto ho ja nazývam, že sme vlastne v obrane. Nie sme v tej svojej prirodzenej esencii, ale už sme v obrane. A to znamená, že mnohé klientky v súvislosti s tým, v akej rodine vyrastáte a čo v tej rodine bolo uprednostňované, tak niektoré sme za tie dobré dievčatá, niektoré sme za tie poslušné dievčatá, niektoré sme za tie podporujúce, milujúce, starostlivé dievčatá. Niektoré deti sú za tie zodpovedné, za tie pilné, za tie poriadku milované a tak ďalej a tak ďalej. A teda tá rodina nás učí vlastne, kým musíme byť, a takto nás vlastne trénuje, tým, že nám dáva spätnú väzbu na istý typ chovania, tak vlastne tým nás trénuje, kým musím byť, aby som bola prijatá, aby som bola v bezpečí, čiže aby mi nehrozil ten trest, ale aj aby som bola milovaná a podporovaná. A je to také adaptačné chovanie, ako som hovorila, čiže nie je to nevyhnutne naša prirodzenosť byť tá poriadku milovná, byť tá pilná, byť ten typ, čo nosí samé jednotky, jedničkárka, poriadna, múdra a tak ďalej. A teda tá adaptácia nášho, je to taká adaptácia nášho pravého ja, ktoré sa mení na to, kým musím byť. A veľmi často potom zabúdame, keďže roky fungujeme v tomto adaptačnom chovaní, tak vlastne úplne zabudneme na tú svoju prapôvodnú podstatu, na to naše pravé ja. Kým sme naozaj v skutočnosti boli ako deti, čo je naša taká jedinečná esencia. Mnohé deti sú tie tvorivé typy. Tvorivé typy sú... majú takúto charakteristiku alebo takéto chovanie, že dosť často sú mimo, sú uletené, pretože stále sú z tej svojej fantázii v nejakom svete, stále si niečo predstavujú, vymýšľajú, ale tie deti nie sú napríklad veľmi praktické. To nikdy sa nevie vychystať z domu na čas, to nikdy si nevie pripraviť veci, všetko pozabúda a tak ďalej, pretože ono žije vo svojom svete. Je ten tvorivý typ. Ale rodičia od neho vyžadujú, že mať veci na poriadku, byť na čas, byť do chvíli, o 8 už proste v škole a kedy sa ide z domu a v kuse tlačia na pilu a len ho tvarujú a dať ho do nejakej škatulky, laty a tak ďalej, lebo tak toto musí byť. A tak to dieťa postupne zabúda napríklad na tú kreativitu a ide vlastne do tej role toho jedničkára, toho poriadného, toho, čo plní tie očakávania rodiny. A tak vlastne sme sa naučili ako deti tú našu podstatu skrývať a namiesto toho, aby sme boli také, aké sme, tak sme takými, ako nás chcú mať tí dospeláci. A my také sme, aby sme dostali tú lásku, povzbudenie, porozumenie, pozornosť a tak ďalej. A taká mini dnešná domáca úloha pre vás na dneska je sa zamyslieť, a sú také ťažšie otázky, sa zamyslieť nad tým, že vlastne aká verzia mňa v detstve bola najviac akceptovaná. Za čo som dostala tú najlepšiu pozitívnu spätnú väzbu. To znamená, aká verzia mňa bola najviac akceptovaná v mojej rodine, čo sa nosilo, čo bolo čo bolo chválené. A aby som bola v bezpečí a prijatá, milovaná, kým som v podstate musela byť, akým dievčaťom. Poriadku milovným, tou jedničkárkou, alebo neviem, tou, čo bola súťaživá a chodila na všetky súťaže, vyhrávala, alebo to naozaj to poslušné dieťa, alebo to tiché dieťa, alebo to dieťa, čo stále súhlasí a nevzdoruje a tak ďalej. Čiže zamyslite sa, aká verzia teda bola najviac akceptovaná a aby som bola v bezpečí, prijatá, milovaná, kým som vlastne musela byť. A prečo je to dôležité identifikovať? Najmä, keď sme na ceste za poslaním, pretože chceme objaviť vlastne to, čo je v nás. Tú našu jedinečnosť, tie naše dary, toto práve pôvodné ja, ktoré existovalo tam ešte predtým, než sme začali adaptovať naše chovanie v rámci rodiny, pretože toto s tou realizáciou poslania neskutočne
súvisia. Ja vám poviem akože, pretože ja pracujem so ženami, ktoré naozaj chcú od života viac a chcú si naplňať tie vyššie vývojové potreby ako sebarealizáciu, kvalitné vzťahy a prepojenia, chcú dosiahnuť ten úspech, proste určité finančné ocenenie a naozaj tá sebarealizácia, ten zmysel, aby tá práca, ktorú robia, dala zmysel, aby ich naplňala, to majú na dosť vysokej úrovni túto potrebu. Proste je to ich priorita. A chcú teda disponovať aj určitou silou a mocou v živote, to znamená dosiahnuť aj nejakú finančnú stabilitu v tom, čo robia a tak ďalej. A majú teda ambiciozne ciele. A čo to vlastne u mnohých znamená? U mnohých to vlastne znamená ten ambiciózny cieľ, že pôjdem mimo toho, čo tá rodina odo mňa očakáva. Veľmi veľa žien, s ktorými robím, s vami vlastne, mi hovorí, že majú veľmi malú alebo dostávajú veľmi malú podporu od svojej rodiny, od okolia. Pretože okolie je skôr to skeptické. Okolie je skôr to, ktoré povie, no už by si mal nájsť normálnu prácu, alebo prečo ty nemôžeš robiť normálnu prácu, hej, prečo ty musíš vymýšľať a tak ďalej. To znamená, že tie ambiciozne ciele, ktoré často my ženy máme, sa vôbec nezhodujú s tými očakávaniami a to, čo vlastne rodina od nás očakáva a chce a ako sme vlastne boli vychované, aké je to naše miesto, pretože to je to, čo nás štepuje tá rodina. Čo to znamená byť pre mňa v bezpečí, mať istotu v živote. Sme často boli vychované, že to je istota toho zamestnania, pretože naši rodičia takto žili. Za socializmu, čo neviem, 40 rokov v jednej a tej istej práci, proste sucho, teplúčko, klidek a robím si niečo 40 rokov a mi je jedno, lebo potom idem do záhradky a robím si to svoje hobby, ale dnes už svet takto vlastne nefunguje, ale majú to očakávanie od nás a my máme taký ten vzorec. To jedno je, že ich očakávania môžeme sklamať, ale my máme na to vlastne ten vzorec. Čo je pre nás bezpečí, čo je pre nás OK, aby sme robili, aká práca je vlastne akceptovaná našou rodinou, našim okolím ako normálna, ako prínosná a tak ďalej a tak ďalej. A teda mnohé z vás, ktoré chcú nasledovať to svoje poslanie a ten svoj sen, tak sa vymykajú, alebo ten sen sa vymyká tej rodine a vlastne prekračujete tie vzorce, tie šablóny, tie modely, ktoré boli do vás naprogramované a idete ako keby proti pravidlám tej rodiny. A začínate ako keby aj spochybňovať ich nespochybniteľné pravdy, ktorým doteraz verili, že najlepšie je byť zamestnanec alebo podnikatelia sú podvodníci a to nie je pre teba a to nie je pre nás. My ako rodina, u nás sa takéto nenosí a tak ďalej. My nie sme bohatí, lebo bohatí sú takí a my sme takí a tak ďalej. Čiže vy ako keby tým svojim ambicióznym cieľom a tým, že ho idete naplniť, tieto vyššie ambície, tak prekračujete všetky tie pravidlá a spochybňujete ich nespochybniteľné pravdy. Chcete sa dostať za nich, chcete ich ako keby na podvedomej úrovni predčiť, ako keby byť viacej, aj keď samozrejme nejde to z ega, ale veľmi často to takto môže byť vlastne ako keby vnímané nimi, ale predovšetkým, kým je to tak vnímané, a to je to, čo si my neuvedomujeme, pretože o tom sú tie podvedomé rôzne vzorce, že to, že prekračujeme tie limity, tie hranice, tie nastavené pravidlá, tie očakávania, tak je to predovšetkým nepriateľné aj pre naše podvedomie a pre ten vzorec, pretože sme vychované byť tie poslušné, vyhovieť a nasledovať vlastne tie rodinné vzorce. A tak vlastne porušujeme tým pravidlá rodiny, pravidlá nášho kmeňa a to v nás automaticky vyvoláva strach. Je to proste naša nervová sústava, naše telo to vyhodnocuje ako ohrozenie a preto tam máme tak veľa strachov, keď ideme za našim poslaním. Pretože samozrejme v minulosti, keď sme sa previnili voči pravidlám nejakého nášho kmeňa, našej rodiny, prišiel nejaký trest a tak ďalej, úplne v dávnej minulosti sme mohli byť vylúčené z kmeňa, čo vtedy znamenalo smrť a tak ďalej. A my si nesieme to ohrozenie so sebou, že proste musím zapadať do tejto línie, inak mi niečo hrozí. A preto, keď sa ju snažím prekročiť, tak sa tam vlastne vynárajú obrovské množstvo strachov. A tie strachy niekedy sú logické, ale veľmi často sú proste také nelogické. Ani ich nerozumieme, že prečo sa toľko už bojíme.
A to je práve pretože máme tie podvedomé brzdy tam. Naše podvedomie kvázi nechce ísť za tie pravidlá, pretože sa bojí a obáva sa previniť voči ním a prekročiť tieto nastavenia. Takže my to vyhodnocujeme podvedome ako nebezpečenstvo a tým pádom sa v nás vyvolá tá stresová reakcia. A keď hovoríme o strese, to nie je iba taký, že obyčajný stres, lebo podľa som si už kto predstaví kadečo, ale predovšetkým stres je vlastne strach. A je to napätie, je to úzkosť, má to rôzne formy, je to takéto prílišné myslenie v hlave, frenetické myslenie a tak ďalej. Je to ten strach z neúspechu, strach z toho, čo bude, katastrofické scenáre, vynárajú sa nám spomienky na nejaké minulé neúspechy a tak ďalej. Všetko toto vlastne v nás hrá obrovskú rolu, ale ten spúšťač, to je veľakrát presne to pôvodné podvedomé nastavenie o tom, kým musím byť, aby som bola prijatá a akceptovaná a aby som neprekročila tie nastavenia z rodiny, tie očakávania a tie normy a tie pravidlá. Takže to je taký prvý dôvod, prečo často nevidíme ani naše poslanie, ani ho nevieme identifikovať, pretože sme zapreli tú našu pravú podstatu, to naše pravé ja a nabrali sme veľmi v ranom veku od tých 3 do 5, 7 rokov sme nabrali to adaptačné chovanie, že sme sa stali niekým iným. Nejakú inú verziu seba sme vlastne si vyvinuli, aby sme dostali to pochopenie, lásku, aby sme urobili a vyhoveli, aby sme urobili tých druhých naokolo šťastnými. Takže to je ten prvý dôvod a na budúci týždeň si povieme o druhom dôvode. A to bude tiež veľmi dôležité, tak verím, že vám to dáva zmysel a kľudne sa podielte aj do komentára. Kľudne mi napíšte aj tie odpovede, ma to zaujíma na tie otázky, že keď si tak pozriem, aby som ich ešte raz vlastne prečítala, tak otázky boli, aká verzia teba bola najviac akceptovaná a aby si bola v bezpečí a prijatá, milovaná, kým si musela byť. Okay, čiže kľudne podielte sa do komentára, budem veľmi rada, keď si budem vedieť prečítať vaše odpovede. Takže to je na dnes všetko, verím, že vám to dávalo zmysel a budem sa tešiť na ďalší útorok. Majte sa pekne, ahojte.